Ideme na to, ja si to hneď prepnem scénu, takže dneska budem makať. Ideme na to hneď. Mám tu interiéry, musím spraviť kuchynku a 2 šatníky. Dúfam, že to dneska stihnem spraviť, aby som potom mohol hrať sa Vivat Slovakiu, ktorý vyšiel update a ja som strašne zvedavý, či tam bolo čo opravidlo alebo nie. No dobre, vyťahnem si múry prvom rade, aby som to mohol postaviť, tú kuchynku. Už som si tam nastavil pôdorys, takže všetko by malo byť OK. Ideme sem, 2,6 metra vyťahneme a môžeme ťahať múry. Takže domček už je postavený, môžeme sa v ňom poprechádzať, ale krásne. Takže tu bude kuchyňa, takto. Tu je kuchyňa, toto nie, tuto bude šatník, aj tu bude šatník a ten dom ide zo šikma, tam je taká šikma strecha, tam je priznaná. Takže to musím ešte nejako poriešiť, no, ale však poriešime. Nahodím to môže podlahu pekne. Počkaj, ale toto nie je tuším HSTčko. Ja tu mám na fotkách, tam sú obyčajné dvere, tam nie je HSTčko, tam sú obyčajné dvere otváracie. Dobre, tu máme dvojokničko, takto. Už by som mal mať všetko, ešte dám interiérové dvere, nahodíme a môžeme ísť postaviť, ešte tuto je okno. To dvojité a potom môžeme ísť postaviť vlastne kuchyňu. Presne takto, na takúto fotku sa teraz pozerám z toho interiéru. Takže paradička. A tieto dvere iné sú plné, tak ešte raz tie dvere musím spraviť. No a ideme na tú kuchynku. Zoberiem si, ja tu mám už takto predchystané korpusy, ktoré sa aj tak ľahko akože vyrábajú, ale tak už keď to tu mám, tak si to tam prehodím takto. Takto má vyzerať tá kuchynka, hej. Toto budú všetko prístavky, vlastne z tejto strany. Aspoň si teda myslím, počkaj, idem sa na to pozrieť. Chladnička ide z tejto strany, normálne prístavok, až povrch. To bude 600, dáme si, že 600-kový prístavok, než prestal som pracovať, zase kecam. Toto budú, že 2 skrinky vedľa seba. Potom pôjde umývačka riadu, tiež 600 a tu bude roh. Tu bude roh a tam bude dres. A tento roh bude tiež, že 600 dáme sem, počkaj, takto. Takže skoro to vyšlo presne, aha, normálne som to skoro odhadol presne. Takže takto bude jedna strana kuchyne, ja som myslel, že tu budú prístavky, ale tam asi nie je ten priestor na to pri tom okne. Takže z tejto strany bude, že tam bude sporák, ale ten dáme do stredu, to dáme 600 a dáme ho do stredu medzi skrinky, takže spravím jednu veľkú skrinku a vystredím to a tieto malinké prispôsobím vedľa toho. A máme hotové. Už tu mám, že bielu elektroniku nachystanú. Dáme tam nejakú sklokeramiku. OK, sklokeramiku osadiť, otočiť. Dobre, vystredíme ho presne na tú skriňočku. Keď to nebudú ani horné skrinky, hore nič, tak tam dáme nejaký digestor. No, tiež to vystredíme. Dobre, toto by sme mali, toto ešte potiahnem hore. A sem ide len pracovná doska, dres a máme hotovo. A tú pracovnú dosku dám ešte do toho okna, osadím. Tak, namiesto tej pracovnej dosky to dám preč. Dáme to nižšie to okno a tá pracovná doska sa robí tak, že sa osádza vlastne takto. Namiesto parapetu sa dáva. Máme oknička trošku nižšie a vybavená vec. Okno sa otevíra dovnič. Áno, otvára sa dovnútra. Ešte dáme trošku nižšie. Ono to je pohodičke, pozri sa, vidíš to? Ono sa dá pekne otvoriť. To okno sa dá pekne normálne otvoriť dovnútra, vieš? A tu bude dres. A väčšinou sa to robí tak, že buď sa robí batéria, ktorá sa dá schovať do drezu, alebo to okno neotvoríš celkovo, vieš? A môže mať tu len napríklad vetračku a toto okno sa dá otvoriť. Alebo keď sa to dáva na stred, tak sa dáva na stred okna dres, aby tá batéria bola presne v strede a vtedy tie okna otvoríš vlastne od seba, vieš? Dobre, ja tu mám nejaké drezy, dáme tam taký menší, alebo tento veľký tam dáme? Dáme tam tento veľký asi. Neviem, počkaj, vlastne nie otočiť, iba zrkadliť, lebo hore pôjde batéria a toto vlastne pôjde takto pekne. A táto vanička môže ísť sem trochu ďalej, táto druhá. Táto prvá hlavne, aby sa dalo v tej prvej umývať, tá druhá už je menšia na odkladanie veci a tak na odkvapávanie, to je pohode. Ale som si dáme, že vyrezávať a dáme vyrezať dres, nie displacement. Bolien a vyrežeme dres. Boolean dres. Aj do toho korpusu, aj z tohoto druhého korpusu ešte vyrežeme ten dres, aby to bolo pekné celkom. A chcel som vyskúšať ten render. Ideme skúsiť ten render. A pohode, super. No takže takto vyzerá tá vizualizácia za tedy.
keď tam pustím svetla, ešte ich trošku zmiernim tí svetla, lebo sú moc akože vyhypené teraz. Ale už tam je slniečko vidieť, už tam ešte zvonku musí ísť asi na 15. To bude sila. To bude silné, no. A teraz tieto svetla, ktoré idú z okna, tak tie dáme tak, že na 5. To stačí úplne. Aj na 2, myslím si. Na 3. To bude úplne stačiť. A ešte tu máme svetla, ktoré idú zo zadu vlastne. Zo zadných okien. Tie dáme tiež, že na 5. Takže teraz to vyzerá celkom pekne. Teraz to super. Ešte za okna dáme stromy a také veci, aby to celkom pekne vyzeralo. Ale už takto bude tá vizualizácia vyzerať pekne. Už takto, keď spravím taký detail, to bude pekne batéria, všetko, to bude super. A tu ešte spravíme obývačku, tam dám nejaký gaučík, nejaký krbík tam buchníme. Neviem, či tam je krb, ináč som si nevšimol ani. Pozriem sa, či tam je krb ešte, ukáž. A krb máme tu, takže super. Takže tu bude aj krb, to bude super vyzerať. Trošku si zaoblíme to umývadlo, aby bolo také krajšie. Takže dáme tam Subdivision Surface až na 2 stupne, takto. Tak. No a už je pekné. Už je krásne. No, sem buchneme bateročku, takú peknú. Takže to okno sa bude musieť otvárať buď na ventilačku, alebo len takže na pol škody. Nech sa to nedá spraviť. Takto, dvierka máme hotové. Teraz ich treba rozdeliť. No a rozdeľujú sa, mám to nachystané. Tu ide na poli a tuto ide, že 15, potom ide na poli šufliček. Ale dáme ho asi tak, že 15, potom taký väčší šufliček a tento veľký ešte nie sú rovno vedľa seba. A tuto všade idú dvierka len. Takže je to jedno asi. Taká jednoduchá kuchynka ináč, dosť. Teraz idem spraviť medzeru medzi dvierkami, ktorú dávame na 5 mm vždycky, aby to vyzeralo celkom dobre. A teraz dvierka vytiahneme do priestoru. A hotovo. Dvíška sú hotoví. Ešte ich zaoblím pekne, nech vyzerajú. Už je to prichystané na render pomaličky. Paradička. A jedna zelená farba ináč. Na tej spodné dvierka ide, že olivová. Či aká to je farba? Počkaj. Falco K521 Smoke Green. To som zvedavý. Falco K521 Smoke Green. Jasné. A to je pekná farba ináč. Takáto farba. Ja som už dával na kuchynku raz a ona je perfektná. Vyzerá to dosť dobre. Toto si normálne takto, že vystrihnem stade a buchneme to na spodné dvierka. Takže toto dáme do zelenej farby a to bude paradička. No, táto farba je dobrá akože na kuchynke, mi sa celkom páči. Neviem, či budú také korpusy, uvidíme ešte. Dobre, zelená kuchynka. Tam bolo napísané, že kombinácia farieb na kuchynskú linku, pracovná doska a dvere horné. Horné dvere sú to ani v podstate. Dvere horné sú len na tej kuchyni vlastne. Či na tej chladničke, ale to je hodina. Počkejte, ja musím normálne zavolať, lebo ja sa bojím, že asi sa nechápem, lebo horné dvierka tu neexistujú. No, takže zmena tých skriniek horných, takže sem nakoniec nepôjde len digestor, ale že tam chcú aj teda skrinky horné a pôjde do tej šikminy, takže toto môžeme úplne zrušiť, že taký digestor teda tam nakoniec nepôjde a tieto skrinky spodné môžem poťahať hore. Tak, ale tieto horné skrinky pôjdu úplne v inom dreve. Ja len to chcem nehať v tom istom zaoblení, aby to bolo rovnaké. A pridáme si ďalšie drevo potom. No, to ale čo idem robiť teraz je, že tie skrinky dám do tej šikminy, aby to bolo presne zošikmené, aby sa to zaoblenie vlastne hore, jak budú tie skrinky, tak aby to zaoblenie bolo vidieť pri tom strope. Je to taký detail, ktorý tam nemusí byť, ale mne sa ten detail páči, takže to idem spraviť. Eger H3303 pracovná doska a tu nájdeme H3303. Takže takáto pracovná doska aj s dverami, takže super sa mi to prehodilo aj cez dvere pekne. A do toho pôjdu dvierka, nie tie zelené, ale budú takéto. Tuto hore vlastne pôjde drevo. Také isté ako je tu na pracovnej doske. Vlastne dám tiež z dreva ináč. Musím to ešte zhrúbiť trošku tú za stenu, dáme tam textúru dreva a keď tam bude textúra dreva, tak potom je všetko v poriadku už a môžeme renderovať veci za chvíľočku. Dobre, to mám uložené a teraz poďme to vyskúšať. Namiesto tej zelenej dám takýto kašmír, alebo čo to je, šampus, či čo to je. A toto vyzerá lepšie, tá zelená bude dobrá, tam potom sa má kombinovať s bielým leskom a tá bude asi lepšia potom v tom bielom lesku.
To sa mi viacej ľúbi, no. Dobre, ideme na to. Dáme sem ešte digestor, dáme sem ešte nejaké zástočky vzadu. Tam už sú tuším predpripravené. Idem sa pozrieť na referencii, čo tu mám. Ok, toto je v poriadku. A ešte dáme obývačku s krbom. To bude za chvíľku hotové. Už máme skoro spravenú. Kde sme skončili? Skončili sme tam, že toto už je jedna verzia kuchyne vlastne. A ešte poťaháme sem, soklíček, výborne. A hneď po soklíčku pôjdeme robiť obývačku. To znamená, že krb, nejaká sedačka pekná, niečo vymyslíme. Tá podlaha musí byť inakšia. Ja som si už prichystal podlahu, ktorú sem dám, už som si ho aj upravil, lebo oni majú takúto podlahu, ešte aj takto ho majú riešenú, že takto je vlastne položená, len ho zmenším, takto je spravená tá podlaha. OK, ja si myslím, že celkom pohodičke to je. Sem je ten krb a ten krb tam dáme, ukáž, počkaj, ja sa pozriem, že jak to je vlastne robené, jak je riešený ten domček. Ten krb bude vlastne, toto je komín, to je komínik, tak to spravíme sem. Potiahnem si ten komín, nech to vidím presne, jak to tam je. A ja by som to vymuroval úplne dohora, celý ten krb. Celý takýto prichystaný krb, čo tu mám, čo som už dával niekomu. A môžeme ho zmenšiť trochu. Toto je velikánsky krb na takýto priestor. Oni majú v kuchyni krb? Nie, toto je obývačka potom ďalej. Tuto je normálne sedačka. A tu je telka. Takže takto majú krb. Ten krb môže byť oveľa menší, nie je takýto veľký. To znamená, že ja ho zmenším. Oni si potom vyberú krby, aký chcú, vieš. Toto je len vizualizácia, že jak to asi môže byť. Tak ja to spravím podľa seba. Ale oni si to potom upravia ešte, vieš. Rozumieš, Dragon? Toto je taká moja vízia toho interiéru. Akože kuchyňa je podľa stolára, jak im to navrhol. To som len podľa toho, jak on to tam nakreslil. A niektoré veci si potom ja musím už domyslieť, ale toto by som spravil takto. A takisto tú povrchovú úpravu by som hodil sem. Ale oni už majú navrhnuté tuším od stolára aj obývačku. A toto chceli, že 1600 ukáž. 1,6 skrinku, takúto malinku. Dobre, a ja ho vystredím ešte na toto, na ten krb. Stenu, ale moc sa mi to nepozdáva. Možno keby som to dal nejaké lamely alebo niečo, nejakú povrchovú úpravu ešte tu naspraviť. Je to také prázdne tam. Dobre, tak to vystredíme, krásne vystredené. Dobre, a tam budú vlastne dvoje šuflíky. Tak to bude musieť potom väčšie trošku, počkaj. Ale nie. 200-kové šuflíky, 2 a to úplne stačí. To znamená, že rozdelíme tieto dvierka, dáme tam medzeru 5 mm medzi nimi a necháme to v tých istých farbách, ako je kuchyňa. No a ešte pozrieme sa, že akú sedačku by som sem dal. Tak to je krb. Ešte pozrieme sedačku nejakú. Je tu len niečo prichystané, ale viem, že títo dvere sa obidve otvárajú, tuším. Alebo nie. Títo jedné dvere sú fixné. Toto je fix. Ja som ešte nezmenšil ho. Tí práve sú fixné, takže tam môžem dať kľudne záves a môžem tam dať sedačku. A iba tieto napravo sa otvárajú vlastne. Nejakú sedačku nájdeme ešte k tomuto. Učkovú nechcem, takú veľkú L-kovú. Skúsime takéto vlačeno buchnúť, také netradičné. A to je moc veľké. Chcem zmenšiť túto časť. Takže túto pravú časť, tá ľavú časť zmenším, aby sa tam pekne miestilo. Toto môže byť, potom zasahuje len do tej fixnej časti, čo je super. Paradička. Už odtiaľ toto vyzerá celkom dobré. Ešte ak tam bude vlastne táto strecha, to je parada. Tú modrú farbu tam prestane, to tam nebude. To je také, čo som to mal v základe. Ale ešte keď tam dám tie závesy, ale nepáči sa mi, že to je tak blízko seba vlastne tá kuchyňa s obývačkou tu na. Väčšinou to je aspoň trochu oddelené, tak vizuálne, ale tu na to je, že hneď vedľa sedačky začína proste kuchyňa a to mi príde také dosť zvláštne. Je to nánsky stôl a už máme zabitý priestor pomaly. Je pravda, že tento je velikánsky, až na 3 stoličky z každej strany, takže to môžeme zmenšiť úplne, ale aj tak mi to príde veľké. Dobre, dáme tu nejaké jedenské stoličky, dáme tu takú klasiku, nič okázalé, aby tam bolo aj, mohla byť napríklad čalunenie z tej sedačky, ale môže tam byť aj drevo z tej kuchyne vlastne, to je celkom fajn. Dáme to do linkov, jedenské stolička, výborne. No a som zvedavý teraz, jak sa tam pomestí všetko, podľa mňa dosť ťažko. No a presne toto hovorím, že ak sa tam dá stôl a stoličky, tak to zaprace všetko. Ešte sem dám konferenčný stolík, zmením farbu tohto, nejaký neutrál dáme toho úplne.
Dáme si ešte koberec nejaký, ukáž, koberce. Ty kokos, to už je krb. Čo ja viem, či tu aj nemôže byť. To aj nemôže byť koberec. To začne horeť normálne. To je hneď pri tom všetko. Som to tak, aby to bolo také, že nie je niečo špeciálne, ale taký obyčajný stôl, aby tam bol. A hlavne na tento stôl sa dá aplikovať tá farba, čo je tu. Dáme tam ešte drevo. Drievko by sme mali takisto, taký detailik pekný. Ešte sa dáme pohrabáče vedľa. Dáme si ešte kitku, voľakú plants. Ešte ten záves som tam chcel dať, ale to už asi nebudem dávať. Lebo tu musí byť garniža, takže myslím si, že tieto závesy práve čo tu mám prichystané, aj s tou garniškou, tak tie by tam asi mohli ísť. Tie tam budú super. Takže posledná vec, čo sem dávam asi dneska, už si to len pozriem, či je to v poriadku. Dobre, trošku nižšie, lebo tie okna sú nízučké. Dobre, závesy trošku stiahneme, nech sú není také roztiahnuté strašne. No dobre. Ja si myslím, že pohodička. Kuchynka vybavená parádne aj s obývačkou, aj s detailikmi. Ešte spravím nejaké za oknami detaily. Je takto, aby bolo vidieť ten krb. Ja si myslím, že tá obývačka vyzerá lepšie ako tá kuchyňa. Ešte sa pozrieme od sedačky, aby sme videli celý interiér. A ešte tá zelená, keď bude kuchyňa, tak to je úplne obzvláštny ten interiér. Ak sa ti toto video páčilo, daj tam odber a like, to bude najväčšia podpora od teba. Díky moc, teším sa na ďalšie video, čaute.